Zaznela známa zvučka a ja vás pozývam sledovať ďalšiu reláciu. Tentoraz je to 386. vydanie. Všetky príspevky sú už pripravené. Na príprave sa podielali ako redaktori, tak aj spolubesedníci, kameramani, strihači. A to všetko preto, aby sme vám priniesli nové informácie, rozhovory, aby sme vám ponúkli pohľad na niektoré z minulotýžňových podujatí a aby sme vás trošku aj pobavili. Začíname, nech sa páči. 1. februára bolo v Starej Pazove v divadelnej sále aj veselo, aj plno. Mnoho občanov, priateľov a milovníkov peknej ľudovej hudby prišlo, aby spolu s hudobníkmi zo skupiny Pazovský kacúry oslávili 15. výročie od vzniku a pôsobenia tohto známeho Pazovského orchestra. V roku 2005 pripravovali v RTV Stará Pazova hudobné priatky naživo. Z rôznych piatich vtedajších skupín sa zozbierali z každej skupiny jeden a vytvorili novú skupinu. Teraz zaznamenávajú krásne jubileum a na koncerci pozvali aj priateľov. V programe sa zúčastnia Zdenko Ana Jašovi, potom druhý orchester, ako sme my, my uh, navolali, to sú naši kamaráti uh, Igor Cerovský, Vladislav Očovaj na husľach, na harmonikách Igor Žonal, Mario Mitnaver, na gitáre Saša Ondrík a na base Branislav Kovač. Uh, posled toho budeme mať uh, túto Borisa Babika, uh, Martinu Mitnaverovu, potom uh, Laurata Slovenskej republiky, instrumentalistu na harmoniky Marka Kukobata, potom uh, nášho kamaráta z Kisáču, ktorý je teraz momentálne žijúci na Slovensku v Novej, novej Lehoce, alebo známa ako Horná Dolná. Tam sme isto hrávali aj u neho, aj na tej krčme, kde sa nahrávala tá, tá emisia. Uh, Michala Funtika, on je isto, uh, neviem, či bol výťazom, alebo bol tu druhá, alebo kera cena v 76. 8. roku v Pivnickom poli. Pavel Kukučka z Boľovec, tak tiež známy náš spevák a kamarát a normálne myslím, normálne myslím povedať aj členom skupine Pazovský kacury, to sú Miroslav Pav na husľach, Vladimír Kabac na gitáre, Aleksandar Čirkovič na base, Rasislav Dvornický na harmonike a ja Miroslav Križ na druhej harmonike. Normálne musíme povedať aj Miroslava Lepšanoviča, ktorý hrával v tej pôvodnej skupine na base, on je momentálne zamestnaný Češku, Češku, tak nemohol prísť, takže ho pozdravujeme. 15 rokov sa stretávate a hrávate, aby to fungovalo. Čo všetko je na to potrebné? Možno aké vlastnosti, aký charakter tých ľudí, aby to fungovalo tak dlho? No ja som povedal aj u vás, keď sme boli v štúdiu, že táto skupina je zložená z piatich skupinov v, v 2005 roku, ktorí tedy vestovali a hrávali po Starej Pazovej, neviem, po Starej Pazovej, ale celé Vojvodine. Takže sme sa nejako generácijsky tu dosť takto zišli, Uh, dosť boli, pozna, poznali sme sa, som povedal, boli sme konkurenci jedným od druhým, ale v tom čase, keď sa to uh, z Radio Starou Pazovou nahralo a chcelo sa znovu, aby zažili tie prátke naživo, sme urobili taký, že ktorý orchester by nebol prvý orchester alebo Pajtaši, alebo Bečári, alebo neviem, takže sme zoskupili z každej skupiny jedného a uh, to zaznelo výborne. Nám sa páčilo, poslucháčom sa páčilo, v tom momente už počali aj žarty, že ako sa kto bude, ako sa kera skupina bude volať. Pani Zoljanova navolala, vraj, trázi február, na budú kocúri. Počul <laughs> sme zostali kocúri, takže nám sa darí 15 rokov hrame už dovena. Tá skupina sa mení trochu takých do 7-8 členov. Zamestnaní sme, máme svoje rodiny, máme druhé záväzky, ale vraj, my sa už toľko poznáme, takže nie sú, nie, sú, nie sú potrebné ani také nejaké skúšky. Na sobotnejšom koncerte vystúpili aj viacerí hostia zo Starej Pazovy ale aj z Boľoviec, Sáča a tiež zo Slovenska. Medzi nimi bol aj akordeonista Belehradian Marko Kukobat, ktorý už 10 rokov žije na Slovensku. Máme veľmi dobré stiahy, veľmi priateľské. Viete, ako muzikanti sú muzikanti, my sa stretávame, proste to tam to príde samé od seba. I... Namiesto tam sa mal byť vlastne jeden deň, tam, kde sme sa stretli a zostali sme tri. Cítim sa tu ako doma. Hej. A dneska na javisku, veľmi som rozmýšľal nad tým, ale niekto bude také prekvapenie, bo tu je strašne veľa muzikantov, poznám pomerne možno všetkých a každý odo mňa niečo žiadal, aby som zahral na tom javisku. Takže zahrám niečo z juhu a potom zaspievam niečo po sebsky. Čo by ste zaželali pazovským kacúrom do budúcnosti? Ešte 150 rokov hrania minimálne. <laughs> Pazovských kacúrov prišli podporiť priatelia nielen do hľadiska, ale aj priamo na pódium. Najprv sme mi priatelia všetci a e, po druhé to, že oni ich môžete na všetkých našich oslavách vidieť v Pazove aj či to boli svadby, krštenia, na ktoré znená počítujem aj e, keď nás zavolali zaspievať veľmi sme rádi vyšli v ústrety s nimi si zaspievať. A čo hovoríte na ich hudbu? Páči sa vám, ako sa vám pozdávajú tí naši kacúry? Páči sa nám, veľmi sa nám páči, pretože je to jedna specifická pazovská hudba a je veľmi cťou s nimi zaspievať si. Aká je dnes vaša úloha na javisku? Dnes zaspievam dve pesne, jednu sama a druhú duet s manželom. A čo by ste zaželali kacúrom do budúcnosti? Nech si nahrajú ešte mnoho CD-čkov. Pochádzam z Kisáču, žijem na Slovensku 14 rokov. Muzikou sa bavím od svojich 15-16 rokov, folklorom takisto, ale už nevystupujem verejne na Bína od 1994. roku. Ináč týchto ka chlapcov som spoznal cez svadby, cez zábavy a boli mi tohto roku hrať manželk na 60 rokov. Takže, čo by som povedal, veľmi som hrdý. Po skončení koncertu sa v predsále tancovalo. Do ďalších rokov želáme skupine, ktorá vydala už 3 cd všetko dobré a minimálne ešte ďalšie 3 nové albumy. kalendári je pri dátume 13. február meno Horislav, ale tiež je tam aj zmienka, že je to Svetový deň rádia. A my sedíme v rozhlasovom štúdiu, alebo v rozhlasovej režii. V režii a budeme sa rozprávať so Zdenkou Balejovou. Ja jej hovorím, že ona je zvuková technička, ale teraz pred natáčaním ma opravila, že po novom sa to povie realizátor programu. Takže s realizátorkou programu Zdenkou Balejovou sa budeme rozprávať aj o rádiu, aj o jednom prekvapení, ktoré vám povieme na záver. Zdenka, najprv nám povedz, ako vyzerá tvoj bežný deň v práci, o koľkej ráno tu prídeš, čo všetko robíš, čo máš na starosti? Uh, realizátorka programu, alebo zvukova tehnička, ako si povedala. Znamena, moja uloha je realizovać program, pripravać program, hudobnje pripravać program. Znamena, širši ako je realizacija. Prihadzam rano u šijesti. Mam... Potom kada stavaš? Stavam u pijati. Znamena, mam na starost čitem rani program, gdje mame spravi, gdje mame inzerati, alibo male oznavi. Potom máme informatívu o desiatej, takú širšiu. Potom mám na starosti pripraviť hudobne a s inými obsahmi program do 14. 15. Lebo dochádzam aj do druhej smene. Znamená, robím predobedom a robím po A tu po potom mimo tej hudobnej časti mám informatívu po srbsky a mám informatívu po slovensky. Vlastne po slovensky program, ktorý pripravujem s tebou alebo so Zdenkou pripravom. Čo znamená prípravom? Znamená, že nahrávame ten program, nahrávame obsahy, lebo program nie robíme naživo, ako čo sme robili tu drev. Znamená, všetky obsahy sa nahrávajú a ty už vieš, čo nahrávame, aj koľko toho máme. Každý deň je iný obsah, iné vysielanie, alebo sa presunie nejaký materiál, nejaký zápis z televízii, aj tomu treba dať nejakú emociu, energiu, Takže áno, to je úvod, to je, záver. Áno, áno, Takže to, je, to, treba... to je znamená, tá práca, moja práca, ktorá sa volá akoby realizátor programu alebo zvuková technička, znamená, tu je viac tých pozícií. Alebo rozhlasová machérka. Všetko no, máš dobre, maličku. Ďakujem, ďakujem. Ty všetky tieto gombiky ovládaš, to sa ja divím, lebo ja ani neviem, čo na čo slúži. Trvalo dlho, kým si sa na tomto pulte naučila pracovať? Ani nie. Myslím, že pretože som ja tu 28 rokov, vlastne to, tohto roku je ten uh, jubilej 25 rokov a nebolo to ťažko. Lebo som ja, keď som prišla pre, pre 28 rokov, my sme robili program iba naživo. A to je dobrá škola, keď sa robí naživo. Znamená, ak tá pesnička trvá 3 minúty, ty už myslíš byť príchystaný, či zapolíš mikrofon uh, po tej pesničke, alebo už budeš mať inú pesničku ktorú razom pustíš po tej. A tedy sme nemali ani počítače, tedy sme mali iba pásky. To si neviem ani predstaviť. A gramofónové platne znamená. Ty si musel stále sedieť sa pultom. Stále. A to bola dobrá škola a dobrý počiatok. A koľko rokov už funguje toto rádio? Um, tohto roku oslovíme 53. 53. 3. Znamená 22. júla bude 53, alebo 15. maja, keď sa začal program vysielať experimentálne, znamená dva mesiace to išlo tak. A potom e, dostal tie potrebné papiere a začal robiť rádio ako Rádio Vojka 22. júla roku 67. A mohla by si našim divákom pripomenúť, čo sa týka slovenského vysielania. Kedy, odkedy, dokedy sa vysiela po slovensky? E, teraz, znamená tých posledných napríklad 15 rokov. Uh, program vysielame každý deň, každý deň, uh, znamená od útorku do piatku, to je v termíne 18.21, pondelok nie. Uh, sobotov je od 15. do 21. a nečetov je tam akoby ranný program od 7. do 10. Aby spomenula, pripomenula vlastne nie, niektoré obsahy, znamená okrem tých správ informatívu, ktorú máme od 19. sobotové niečo, že nemáme ten informatívny program. Spomenula by napríklad tie rubriky Meno minulosť, čo sa stalo na ten historický kalendár. Potom útorko máme vysielanie Slovenčina hrov, stredov živé vody, chysta farárka, Svetlana Vojničová, Feldieva, Potom štvrtkom Teraz začala Zdenka robiť portréty známych pazovských. Len pripomeniem, že to je Zdenka Kožiková. áno, kolegyňa Kožiková. Robí vysílení portréty. Uh, piatkom už sa nájde obsah, ktorý bude ano, piatkom. Áno, niečo z aktuálneho diania. Áno, je to kultúrna pozvanka, alebo tak. Uh, v sobotu máme kolážový program. Znamená to, čo sme vysielali cez týždeň, ak niekto nepočul, nije potom to zopakujeme. Aj máme vysielanie pre deti zvončeky, ktorý ide od 16. A v nedeľu? A v nedeľu je to ranný program, znamená od 7. Začíname od 7. O pol 8. máme malé oznami. Marketing, ten program venovaný marketingu a potom ide prezentácia alebo promocia hlas ľudu. Potom máme tu historický kalendár, neviem, či som to spomenula. A potom nie, kratší možno obsah, ktorý je zaujímavý, aby sme zopakovali, ktorý bol cez týždeň. Potom máme tu zahlášku TV vysielania s vami a ja pre vás a riadne o pol 9 vysielanie náboženské, ktoré pripravuje náš pán Farar Igor Feldy. Slovo nášho Boha trvá na veky. Áno. To je to a potom už tu sa obsahy ako, ako príže, ktorý je obsah. Áno, každý deň je to iné, Áno, mení áno, sa áno to aj mne, podľa... ak je niečo aktuálne, potom to, či je to nejaká servisná informácia, alebo hoci čo, potom to zopakujeme v tom termíne po 9. A ja by som sa zastavila pri jednej relácii, ktorá sa volá kultúrne dimenzie a vlastne na to sa aj viaže to prekvapenie, ktoré necháme áno. na záver. Mohla by si nám najprv tak priblížiť, čo sú to vlastne tie kultúrne dimenzie, kto to pripravuje, niečo bližšie nám o tom povedať? Áno, kultúrne dimenzie, môžem povedať, znamená náš radio rozhlas o je 53 roky a kultúrna dimenzia je 10 rokov mladšia. Mladšia. To je 43? Áno. Chceš povedať, že sa to vysiela 43 rokov? Áno, ak poviem, nemusí byť to 43. Poviem 2000 vydanie. Každý piatok v mesiaci máme asi 4 alebo 5 piatkov. Do roka máme 12 meseci. Ak to vynásobíme, Znamená, ak je to 2000-té vydanie, takže ak niekto vypočíta, že je to viac alebo menej, v poriadku. Tak to potom musí byť veľmi obľúbená relácia, keď An... tak dlho funguje. Áno, chcem povedať, že tá relácia nie v repríze ani raz. Znamená, každá relácia je nový obsah. A kto? Nový je... obsah. Autorka je... Kto je taký usilovný? Autorka je naša, najstaršia. Ale nie vekové najstaršia. V Služobne najstaršia. V novinárskom stáži najstaršia kolegyňa Anželka Mali. Ako by ona povedala, aj prvá hlasač tohto radia, Znamená, ona to robi riadne. Ako začala robiť v tomto rozhlese, ona sa stále, ju stále bavila kultúre A potom si zvolila, že bude robiť i také vysielanie. Lebo ten príspevok z kultúry, robiť pre správy, pre informatívu, to pre ňu bolo málo. Potom začal robiť toto vysielanie, ktoré teraz, na mene, 28. februára, oslavi, dve, oslavi ale buď, alebo bude 2000. vydanie toho vysielania. Dobre, a ešte ma zaujíma. Len som nespomenula termín, znamená každý piatok pred programom v slovenskej reči, znamená od 17. do 18. môžete počuť hlas Anželky Mali, alebo možno aj váš hlas, ak ste boli na nejakom programe, ak ste účinkovali v nejakom programe, Znamená možno anželka aj vás tam našla a nahrala na jej nahrávač, možno aj, možno aj vy budete v tom vysielaní. Uh -huh. A dá sa zovšeobecniť približne, aké témy sú v tej kultúrnej dimenzii? Uh, znamená uh, anželka by to povedala lokálna kultúra. Nie je to len lokálna kultúra. Uh, znamená uh, v prvom rade kultúrna pozvanka, to je krátko krátka časť, asi, asi desiatá časť toho vysielania kultúrna pozvanka, kde ona zahlasí, kde zahlasuje programy, ktoré budú o týždeň a stáva sa, so, že zahlasí voľačo, čo bude o mesiac. Znamená v lokále. Čo chysta Centr pre kultúru, stredisko kultúry, znamená programy, ktoré budú v galérii, programy, ktoré budú v divadle, či to bude divadlo, alebo budú to naši ochotníci, znamená folklor, spevacké skupiny. Alebo aj umelci, uh -huh. výtvorníci, znamená, ona to zahlasuje v tej kultúrnej pozvánke a potom v tej druhej časti sa vráti na to, čo bolo minulý týždeň a ako ona videla tie obsahy, tie predstavenia alebo vôbec tie programy, ako ona to zažila, potom ona ten materiál vysiela v tej druhej časti, alebo už koľko má ma toho materiálu, možno je to aj celé ten celé vysielanie, ktoré trvá tých 57-8 minút. Uh -huh. A ešte ma zaujíma, keď to tak dlho ide, a je to asi teda u poslucháčov obľúbené, či máte nejakú spätnú reakciu od poslucháčov, nejaké ohlasy. Uh, reakcia je to, uh, keď by nebola tá reakcia, nebolo by to vysielanie. Vysielanie robiť pre seba, myslím, že to nemá zmysel. Tak? Takže ona to robi aj pre sebe, lebo ona ima ogromnu energiju i ona je tu energiju dava cesto visjelanje, ali večer robi pre tih ljudi, pre, vravim, pre tih ohotnika, pre, pre tu kulturu. na zato robi to visjelanje. A Ozvena je, Ozvena, pisa, pitala si se, Lebo se stava že ona zahlasi, da, napriklad, mame tu CD Ljubinka Lazića, da Ljubinko budi maći koncert u maju. V maji, napríklad teraz je február, maj, a už ľudia to volá, aby sa opýtal, kde sa môžu zobrať vstupenky. Alebo či sa budú plačiť tie vstupenky. Mm -hmm. Znamená, že ľudia ja to počúvajú. Zvlášť, ak sú nejaké mená, ak sa niečo stalo pred týždňom, niečo zaujímavé, že boli hostia zo za zahraničia, napríklad spomenul by ako v 2017 roku, keď sme mali premiéru filma Predraga Jakšiča vedia naši diváci, kto je, to je náš spoluobčan, ktorý mal na starosti režiu filmu povratek. A my sme mali predpremier, by povedala v Pazove, kde bol John Savage a s ním hraval i Aleksandr Bako Maria Hlevionova. Znamená, tedy, tedy sa to počulo maximálne, lebo Andželka tam bola v prvom rade. To, čo si spomínala, 2000. vydanie, Áno. tak to je to prekvapenie na záver. Prezrad nám, kedy to bude, kde to bude... A czuje na tym to zauj małe? To będzie, to będzie znamyna w dziewadzielnej sieni, alebo w Sieni, jak już to wołamy. woła? Mm -hmm. Ano. E, piatok, w terminie, kiedy idzie kulturna dimensja, nic niczca nie meni O 17 w dziwadle. A datum? Datum jest 28 februara. Także 28 februara. Piatok, Ostatni februarowy dzień. <laughs> to ci, w tym roku nie jest ostatni. A uh, znamená, o 17. ja vás povolávam, aby ste prišli do divadla. To bude prekvapenie. Kto bude? To budete vidieť. A za čo je zaujímavé, aby ja ste prišli? Lebo program naživo je program na naživo. A to, čo budú tam naše kamery, aj to, čo sa nahrá, alebo to, čo sa bude prenašať cez radio, cez frekvenciu, to nie je to. Aj na radii, keď robíme program, keď je uživo, to, to je zvláštna energia. To, mm. je, to je iný pocit, keď vy, keď vy počúvate. A iný je pocit aj za mňa z tejto strany. Ako realizátora. Takže aj v divadle, keď budete vidieť anželku a tých hosti... Mm. To je... To je zážitok, ktorý si nesmiete nechať jujsť. Budeš tam aj ty? O tom potom. Oh. O tom potom, <laughs> či budem tu? Aha, pretože tu to môžeš... Áno, neviem. Mm -hmm. neviem, ako, ako uh, uh, anželka a riaditeľ ako to zorganizujú. Takže dám sa Dobre. preklapiť. Dobre, tak môžeš ešte našim divákom naposledy zopakovať, kedy, kde, o koľkej? Znamená, prídite do divadla 28. februára, to je piatok, o 17. Budeme vysielať uh, kultúrnu dimenziu naživo. 2000. vydanie. Nenechajte si to ujsť a príďte tam. Budeme tam aj my. Február je mesiac, kedy sa často organizujú rôzne bály, plesy, zábavy aj karnevaly. Ľudia sa po zime chcú zabávať, stretávať a kamarátiť sa, napríklad aj pri dobrej hudbe. Aj v Kovačici sa konala jedna veselá zábava, ktorú organizoval miestny odbor Matice Slovenskej. Na tancovačke bolo okolo 130 hostí z viacerých vojvodinských slovenských prostredí a dokonca aj zo zahraničia. Po vienočné obdobie fašiangov Slováci, ale aj iní kresťania využívajú na organizovanie zábav, maškára, karnevalov. V Kovačici jedna zo spoločensko-zábavných aktivít je i Pavlovsko-Hromničná zábava, ktorú od 2000. roku v 1. februárový víkend poriada miestný odbor Matice Slovenskej v Srbsku. Po úvodnom programe, keď odzňala Matičná hymna, pozdravné slova organizátorov a umelecký prednes kovačických penzistov, spustila sa prvá tohtoročná slovenská veselica. Dnes máme naozaj, eh, poviem úprimne, pekný počet, 130 aj asi eh, ľudí. To sme my z výkonného odboru Matice Slovenskej, ale hlavne tu sú eh, naši, naši, aj hostia, hovorím, ale zároveň aj naši kovačičania, aj spadiny, vidím, že sú ľudia, máme aj Srbov, aj Slováko, znamená bez hľadu na všetko, kto nás Slovákov uctieva, tak je vždy vítaný medzi nami. Pavlovsko-hromničný bal v Kovačici roky do dozadu svoju prítomnosť zveličujú aj hostia z iných prostredí. Máme penzistov zo Starej Pazovi, máme matičiarov z Padiny, matičiarov z Hajdučice, máme tu na nášho predsedu matici slovenskej z Barského Petrovca, pána profesora Janka Brtku z Manželkov. A čo ma veľmi teší, už tretí ročník za radom, tu sú naši zácni a drahí na hostia včelári, zo Slovenska. My chodíme každý rok na včelárskú výstavu do Belehradu. No a sme sa dohovorili, že pôjdeme si pozrieť v Kovačici aj isi tých maliarov do galérie. Videli, že boli také plakáty rozostavené po centre za ohľadom mačičnej zábavy. A keď počuli, že slovenská hudba, tak sa rozhodli, že tu zostanú. Keď sme boli prvý raz na zábave alebo na bále Matičnom, sa nám to tak páčilo. To bolo taká srdcovka. Zabava je fantastická. Keď hovorím na Slovensku, že niekde ďaleko v Srbsku, stav, stovky kilometrov dokážu celú noc hráť slovenské pesničky, tak to je úžas. Celovečerné povovenie sa po slovensky istotne je jeden zo spôsobov, ako si zachovať spolupatričnosť, cítenie a zmýšľanie v materinskej reči. A preto je významný aj záujem mladších občanov o takéto podujatia, čo dúfame, že do budúca nebude chýbať. Dovoľte aj niekoľko pozvánok, ktoré vás zavedú za kultúrou. Hneď na zajtra 10. februára sú tu až tri podujatia. O 11. hodine v predsále divadla bude otvorená ekologická výstava Karavan za klimu, ktorú organizujú Ekoškola, Francúzsky inštitút a Základná škola Simeon Aranický. Druhá pozvánka na 10. februára je o 19. hodine do Galérie Mira Brtka, kde bude vernisáž výtvarných diel Aleksandry Vuksanovičovej. A o 20. hodine v divadelnej sále hostiuje Belehradské divadlo s hrou Celo Télo, Tume Boli. 11. februára v útorok je na programe premietanie filmov v divadelnej sále, o 18. je to film pre deti, o 20. Je film pre dospelých, vstupné je 250 dinárov a rovnaký program bude aj v útorok 18. februára a v útorok 25. februára. Názvy filmov však ešte nie sú zverejnené, ale včas vás o tom budeme informovať buď my, prípadne sledujte internetovú stránku Centra kultúry alebo aj informačné tabule pri divadle. Sobota 22. februára v predsále divadla o 17. hodine budú naši vinohradníci a vinári mať prezentáciu pazovských vín. 23. februára o pol 8. večer vás pozývame do divadla na Zuzanskú zábavu. No a v dátumoch 22 a 23. február je tu aj pozvánka do Golubiniec na Karneval Mačkare. 22. v sobotu je tam program o 19. hodine v športovej hale a o deň neskôr 23. o 14. hodine bude defilé masiek na ulici. Ďalej máme stredu 26. február. V Dome kultúry Nová Pazova sa o 20. hodine začne divadelné predstavenie Raj na zemi ide o komédiu a vstupné 600 dinárov. Potom 27. februára vo štvrtok o 19. hodine v predsále divadla bude verejnosti odprezentovaná kniha historika Jovana Stojanoviča v tieni Agátového stromu. O deň v piatok 28. februára o 17. hodine sa v divadelnej sále bude konať vysielanie rozhlasovej relácie Kultúrna dimenzia a toto vysielanie pôjde aj naživo v rádiu Stará Pazova. Je k tomu veľká príležitosť, pretože pôjde v poradí o 2000. jubilejné vysielanie, ktoré má na starosti Andelka Mali. A ešte sa pozrieme na posledný februárový deň 29. Vás pozývame do Vojky na koncert Niekedy a teraz. Koncert sa začína o 20. hodine v Dome kultúry a vstup je voľný. Tak na všetky tieto spomínané kultúrne podujatia ste srdečne pozvaní. Staré Pazove bolo v septembri v roku 2019 založené Združenie obličkových invalidov. Združenie funguje, príliš má aktivit. Je Duško Stublinec a jedným z členov aj vlastne člen výkonného výboru tohto Združenia je Marko Oravec, ktorého vítam v štúdiu. Marko, povedzte mi, kedy je presne Združenie založené a ako ho vy dožívate? Združenie je založené v septembri 2019 roku. A za teraz funguje dobre, máme plány, čo, čo sa týka organizácií aj ďalšie, ďalšieho týchto. Tak... Čo vám osobne ako pacientovi prinieslo a čo vám znamená toto druženie pre vás? Je to nejaká podpora neviem. pacientom, pomoc? Pa pomoc je naj najviac v edukácii, aj... Lebo každý, každý, každý prichváti, že, že je chorý, že, že mu život závisí od toho aparáta. Tak kým to pacient, nie, človek nie prihvaťa, to tak ťažko to ide. Povedz mi, koľko rokov ste boli na dialíze? Ja som na dialíze od 2015. roku, to teraz bude 5 rokov. Aj dobre sa cítim, myslím, dobre mi je. V počiatku som sami prišiel, že ďalší život mi závisí od toho. to myslím, chodím na dialýzu aj... tak ide to. Chcete o tom hovoriť? Môžem. to. Uh, Hovoríte, že... Ste, jednoducho situácia bola taká, že iné východisko nebolo, ale čo bolo silnejšie? voľa žiť aj naďalej? Každý človek má vôľu za, za život. Každý, každý sa borí a to je jediné, čo, čo preostalo teraz, lebo hoblička, keď pre, prestane funkcia hobličiek, to, to do, dochádza do kome, registruje sa i, a tak ten aparát za hemodialýzu to je jediný edi, edi, život. Jediné východisko, no, ak sa nerozmýšľa napríklad o transplantácii. Čo? No nebudeme teraz hovoriť o tom, povedzte mi, to koľko združenie má členov? Združenie má 48 členov na dialýze, ktorí ke, sa redovno, čo chodíme každý druhý deň. 3 do do tjednja dijaliza trwa po 4 godziny i to je... Ako funguje wobec to odjeranje, keš tam priđeće pake su podmjenki. Pa podmijenki su dobre. Ke po, pozrijeme druge centre. Aj oveček centra je aj, i inače organizacija Toto je menši centar aj cijnio. Do, sa dobrí, sestry sa obučenie, všetci sa stručne. Aj tak... Sú nejaké tak. osobitné podmienky, keď tam prídete, máte tam, dostávate nejaké vitamíny, nejakú, aj, aj, teda, aj vitamíny, ak sa nemýlim, vám patria, ale tiež je potrebné aj to pekné slovo. Dostávame aj vitamíny, aj pe, pekné slovo, slovo je od všetkých sestrov aj doktorov, to, takže to ako je na to je... 4 hodiny ubehnú rýchlo alebo nie? Ubehnú. Hľadíme televízor, trocha drienane, tro, rozprávame medzi sebou aj tak prejdú 4 hodiny rýchlo. Vy ste tiež to... vo vedení tohto združenia, povedzte mi, čo je také, akože najväčší problém, čo, čo trápi vás, ja. pacientov a členov združenia? Na čom treba robiť? Ja. Čo je potrebné? robíš na tom, aby sa zlepšil uh, vôbec prístup k pacientom, podmienky pre pacientov? Pa aj, aj podmienky trocha by mo, mohli byť dobre sa, ale ako povedal uh, predseda, mohli by byť ešte lepšie. Aj najviac edukácia. Edukácia, aby, aby sa, sami pacienti sa sami edukovali, aj tie seminári robiť, aj, aby, sa, aby, sa, videlo, ako, ako, ide, ako funguje všetko. Aj to. Vaše združenie ja. plánuje nejaké semináre? Plánujeme teraz máji seminár, aj potom tam voľadne v novembri, pred kraj roka. Isto jeden veľký seminár za všetky združenia Vojvodiny, Vojvodi, z Vojvodine, tak robí sa na, na tom aj. mame od opci mame potporu mame pomoć dobru teraz me do, dostali i mjesnost u opci ako svoju abis mali gdje bi se moli shada lebo njema me gdje tak e, te da je dobro že se združenje je založilo dobro je dobro je a često združenja ostarujeme všetky svoje práva, čo pacienti majú na, na dialýze. cez to združenie sa ostarujú tie. Lebo takto, sám ťažko voľa, čo sa môže urobiť Vy v každom prípade najlepšie viete, čo Ta. je potrebné. Teda je tu aj pomoc materiálna, ktorá patrí každému pacientovi, no verím, že je to rekne slovo, lebo moralna potpora všetkim pacijentom. To će me zaujimati ako vizera vaš dženj, či si možeći dovoliti neke vilete alebo neki hobi, napriklad? Ha, možem si dovoliti, ja volim, hođem na napecanje, na, na tak tejem. Kad sam doma, kad nje, njeđem, njeđem na dijalizu, odinđem na Dunaj, Trocha oddychnúť, na kampuania cez leto chodím stále, keď mám na dialýzu, prídem na dialýzu do Pazova, vrátim sa z dialýze späť na Dunaj aj. Takto tak, rozprávate sí. s úsmevom, čo znamená, že môže sa alebo musí sa tak fungovať? Ide, sa. to? Funguje normálne. Funguje, Razvijek ke ke prihvaći, misi misliš to je ena obaveza ako aj ljudi doroboće do doroboće ke, mi, ke, ho, ke do robocie, vie, misi do taj do robocie, i to je Tak. A keď už uh, hovoríme o, o samom odchode na dialýzu, teda o tom, že m, ako sa žije, vy hovoríte, že tam tie 4 hodiny, kým trávite, máte možnosť pozrieť napríklad televízny program. Ani sa medzi sebou aj rozprávate samozrejme z uh, tých 48 pacientov. Ktorá je to veková doba? Sú to starší, alebo je to aj mladších pacientov? Je to aj mladších, aj starších. Ale tu je priemerne okolo 4, 40, 40, 40, do 45 rokov. Prišiel možno niekto za vami niekedy opýtať sa, ako vy to zvládate, aby ste mu poradili, pomohli, podporili v takomto spôsobe žitia? takto tak nie, ale na dialize my čo, čo sme tu, radíme sa potom, e, to, to, je takto lepšie, e, druhýmu je tak, takáto dialýza lepšie, aj kad ani, ani jedan je nije nije isti sve sve svoje voljake sistemi tak potom nekom je ljepše ke popije vodu nekomu je, je ke ne pije vodu nekomu je na dijalize takto lepiej nekomu je veći ke većit nekomu je lepiej menši itlaga i je. To všetko zavisi od každého jednotlivca. Vi ako pacienti si môžete medzi sebou poradiť, vymeniť skúsenosti, ale z lekarmi musíte spolupracovať. S liekarmi spolupracujeme, volat će on heba, nie ne poriadku, alibo tlack, lebo. Bilo to druge, tu sa lekari, tu sa sestri a potom poradíme sa s nime. Iđet. Poma li to funguje to. Uh -huh. Povedzte mi, váš kolega, vlastne aj kamarát, predseda Duško Stublinec povedal, že združenie robí aj na tom, aby boli pacienti, ktorí sú na hemodialize, viditeľní v médiách. Ako vy to vidíte? Sa dosť hovorí o vás? Alebo treba pa, viacej? Hovorí sa dosť, ale mohlo by sa aj viacej hovoriť, lebo málo ľudí aj vedia o tom. To nie tak i chodzi na dializę, chodzi, nikt nie wie ani jak wyżera. ten te aparat, parada i co, ustawuje, co się robi tam. Tak. nie chodzi na dializu, to je, tak. A ich pa na, ajde 80% nie nie wie, że tomu človeku, čo chodí na, na dialýzu, závisí život od toho aparátu. To druhé nemôže. To... Tak. tak aj toto vysielanie prispie k tomu, aby pacienti na hemodialýze boli viditeľní. Tiež sme sa dotkli teda toho, čo robí vaše Pá. združenie. Budeme aj naďalej sledovať prácu vášho združenia a verím, že budeme prítomní aj na tých edukáciách, ktoré plánujete v máji. To je také najnovšie z tých plánov na toto obdobie. Že tak ešte povoláme vás a prídete potom aj vy na, keď bude aj edukácia. Bude dosť, lebo teraz má ísť celé vo Vojvodine, prídu združenia všetky, tak bude aj preko 100 ľudí teraz na, na edukácii, keď má aj... Teda tak. jeden z tých plánov na následovné obdobie. Ďakujem veľmi pekne za účasť v relácii. Teda Čakujem, bol, to, bol to Marko Oravec, člen výkonného výboru združenia obličkových invalidov v Starej Pazovi, ale aj pacient, vlastne, ktorý je na hemodialize. Hovorili sme o práci Združenia, druženia, ale aj o tom, ako sa žije s hemodializou a aj naďalej, ako som povedala, budeme sledovať prácu tohto druženia. Vážení diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Dnes si budeme spomínať na to, ako niekedy v minulosti naši predkovia i hneď, keď prišli na toto územie Pustatiny Pazovy, ako sa niekedy oblasť, na ktorej dnes žijeme, volala, okrem svojho církevného života i hneď si založili svoju školu. Mohli by sme povedať, že církev a škola vždy išla ruka v ruke. A najmä preto, lebo tí naši predkovia boli úprimne biblicky orientovaní ľudia, ktorým základ všetkého bolo Božie Slovo, teda Biblia. A vychádzajúc z reformačného hnutia, ktoré dávalo na prvé miesto vzdelávanie v Božom slove a to vzdelávanie všetkých vekových skupín, tak aj naši predkovia i hneď, keď prišli, si založili školu, ktorá bola v tom čase pod dozorom cirkevného zboru. Keď tú školu tu na Starej Pazove založili, tak ona sa týkala nie len, povedzme si, mužských detí, ako to bolo v tom čase, zvykom vo väčšine národov, ale do nej chodili aj dievčatá. Bolo ťažké niekedy zapojiť všetky deti, ktoré boli v dedine, do školy bola snaha vždy zo strany cirkevného zboru alebo aj učiteľov, ktorí samozrejme patrili do cirkevného zboru, aby všetky deti boli vzdelané, najmä v čítaní, aby mohli čítať si Božie slovo, katechizmus, aby mohli spievať a účinkovať na službách Božích. A nielen na službách Božích, dozvedáme sa, že deti spievali aj za iných príležitostí, dokonca pre nás trošku možno v dnešnej dobe aj zvláštne, na pohreboch vraj deti spievali, keď sa diali. V ruke držím jednu vzácnu knihu, ktorá má názov 245 rokov slovenskej školy v Starej Pazove 1770-2015. Aj táto kniha bola uvedená do verejnosti, nedávno v rámci jubilea 250 rokov príchodu Slovákov evanielikov do Starej Pazovy a sme radi, že pán autor Jan Horvat, sme radi, že pán redaktor, riaditeľ našej základnej školy Janko Havran a tu na iný zapojený, napríklad recezent Jaroslav Miklovic alebo e, lektúra, korektúra Katarína Topolska a iný, sa podujali na toto také veľké dielo, aby uzrelo svetlo dňa pre nás, Slovákov, evanielikov, vôbec všetkých ľudí, ktorých sa toto týka, aj tých, ktorí chcú vedieť o našej histórii. Ja som nesmierne rád, že v tomto diele máme mnohé texty, ktoré sú niektoré preložené z pôvodných jazykov, niektoré sú tu zoskupené, zromaždené. Zozbierané, a my dnes máme taký ucelený prehľad od vzniku našej slovenskej školy, tak povediac, do našich dní. Vždy zdôrazňujeme v poslednej dobe tú pravdu, ktorá zatiaľ nebola zrušená, teda nikto nedokázal opak, že naša škola je, čo sa kontinuity týka, najstaršia škola s vyučovacou rečou slovenskou lebo od príchodu Slovákov od roku 1770, aj keď niektoré výskumy hovoria, že tu na bola škola aj cirkevný zbor ešte aj pred tým rokom organizovaného príchodu Slovákov, až do dnešnej doby sa vyučuje nepretržite po slovensky, teda čo sa kontinuity týka, že sme vraj najstaršia škola Slovenčine, teda v slovenskej vyučujúcej reči na celom svete. Keďže církev túto školu, ako sme už povedali, založila, vždy učiteľ bol samozrejme aj církevným učiteľom a kantorom. Ak, sa, ak si spomínate, najmä vy starší naši církevníci, že ešte donedávna stál cez cestu starej fary jeden dom, ktorý sa menoval Učiteľsko-kantorský dom, kde vlastne ten učiteľ a jeho rodina možno niekedy aj niekoľko učiteľov, mali svoj dom, svoj príbytok, mali svoju záhradu, v podstate tá celá ulica, dnes Slavova, alebo aspoň väčšia časť z nej, bola miestom, kde stál ten dom a aj dokonca aj to je predmetom reštitúcie. Keďže ten učiteľ musel z niečoho žiť, zabezpečené mu bolo vo väčšine prípadov miesto, robil sa aj tzv. kontrakt medzi církevným zborom a samotným učiteľom. A pre mňa, a verím aj pre vás, je zaujímavé, aby sme si prečítali text z roku 1807. A sme radi, že ho máme pekne prepísaného do Slovenčiny. Ďakujeme za to autorovi. Kde vlastne sa opisuje, ako vtedy bola vnímaná škola, na čo vlastne slúžila. A potom uvidíme aj, ktoré boli povinnosti, ale dokonca aj práva, najmä materiálne práva, ktoré vtedajší učiteľ mal dostať od cirkevného zboru za tú službu vyučovania. Tak tento kontrakt je písaný pre učiteľa Juraja, vlastne Jána Garaja a Evangelickej církvy Staropazovskej z roku 1807, ako som už povedal. Začína sa týmto predslovom a podpísaní sú tu na verby diviný minister, čo znamená služobník Božieho slova alebo kazateľ, teda farár, Adam Jesenský. Vtedy bol diakon. Zaujímavé je, že učiteľ mal ešte titul aj diakon v rámci církevného zboru, Johan Garaj, po slovensky čak Jan Garaj. A ešte v mene církevného zboru boli podpísaní Jan Žiga, kurátor, Jan Vestek, kurátor a Martin Filip a Georg Klácik, ktorí som sa dozvedel, neskôršie boli asi predstavitelia obecného úradu. To bolo v Starej Pazove 6. ledna, teda januára v roku pána 1807. Začína sa takto. Církev Kristova, ktorá sa k sláve Boha živého na tejto zemi zromažďuje a v kresťanských cnostiach cvičí, k životu väčšnému pripravuje, len tam sa nachádzať môže, kde sa vôľa stvoriteľa neba i zeme nám skrze Krista zjavená často, pardon, čisto a slobodne zjavuje kde sa velebné sviatosti podľa nariadení a stanovení spasiteľa nášho prisluhujú a kde ľudia i hneď od malička podľa učenia kresťanského k sláve Boha živého, k úžitku ľudskej vzájomnosti a k svojmu vlastnému blahoslavenstvu vedení a vychovávaní bývajú. Ponevač, ale tento cieľ, ktorý každá obec opravdivou církvou Kristovou byť má pred sebou, bez poriadne povolaných, kazateľa slova Božieho a bez učiteľa školského obdržať nemôže. Teda i naša milá staropazovská obec evanielická pre odchod pána Zachara učiteľa školského pozbavená Sebe na toto miesto pána Jána Garaja za svojho učiteľa školského vyvolila a povolala. Silnú nádej majúc, že pán Jan Garaj je mu zverený úrad pilne a svedomite vies bude. A keďže pán Jan Garaj povolanie našej obce prijal a k nám ako učiteľ školský a kantor prišiel, teda on tým dokazuje, že sa on, tu zastavíme sa, trošku budem komentovať tento text. Základ vidíme aj my, že ani jedna vraj kresťanská obec, teda spoločnosť nemôže fungovať bez kázania Božieho slova, teda kazateľa, ktorý káže a prisluhuje sviatosti a bez učiteľa, ktorý deti už od útleho veku v kresťanských pravdách učí a vôbec učí ich čítať, písať, spievať a tie veci ktoré by pomohli, aby služba Pánu Bohu bola aj od detí a neskôršie, keď narastú, aj dospelých ľudí vykonávaná. My sme mali jedno obdobie e, pauzy, by som povedal, v tom vzdelávaní detí v Božom slove. V dnešnej dobe máme znova slobodu vierovýznania. Školy zväčša nie sú církevné, ale sú štátne. A z jednej strany je to aj dobré, aby sa v tých školách každý jeden cítil dobre, ale myslím si, že sme veľmi zanedbali to, čo je základné, a to je vzdelávanie našej, našich detí v tej duchovnej oblasti. Napríklad náboženstvo evanielické sa vyučuje a máme dobrých učiteľov, máme krásne eh, osnovy, z čoho sa učia na hravý, pekný spôsob, spievajú piesne, chodia na kamarátenie s inými deťmi, ktorý, ktoré sa vyučujú náboženstvo. Ale neuveriteľné je, ako tu na v Starej Pazove, ktorá je najstarším cirkevným zborom, len maličko detí, ani 30% nie je na evangelickom náboženstve. Keď porovnáme našich bratov v slovanskom národe a v kresťanskej viere, srbov pravoslávnych napríklad, tak tam, hádam všetci, minimálne kto zapíše deti na občiansku. Ale vážia si svoju kresťanskú tradíciu. Čo sa stalo s nami? Aj toto nech je výzva pre vás, milí naši diváci, aby ste boli hrdí na svoje dedičstvo, ktoré formovalo náš národ a bez ktorého by sme ani Slovákmi neobstáli. Ktoré pomohlo, aby tie najrozvinutejšie krajiny sveta dnes boli lákadlom pre všetkých ľudí takmer z celej Európy, aj Afriky, aj Ázie, aby sa nasťahovali a žili v tých krajinách, kde evanielická viera a církev formovala spoločnosť a sú dnes najspravodlivejšie krajiny. A najhodnejšie človeka pre život. Preto vráťme sa k týmto našim tradíciám, žime v nich a uvidíme, aké požehnanie ono bude mať aj pre naše deti, aj pre náš národ, aj pre vzťah ku všetkým národom, s ktorými žijeme. Druhá vec sú povinnosti. Tu nálem v krátkosti spomenieme to, čo som už aj povedal, že vraj tento učiteľ a kantor Garaj sa má zaviazať aby každý deň hral na orgánoch, zdokonaľoval svoj spev a aby horlivo a nábožensky sa zdokonaľoval. Potom má zverený mu úrad podľa učenia kresťanského pilne učiť kresťanských mravnostiach, vychovávať deti, aby boli potešením pre svojich rodičov a dobrými členmi našej vtedy vojenskej spoločnosti, pobožných domáci a kresťania. A po tretie sa zavezuje pán Garaj všetkých výstupov sa chrániť, aby čistým a príkladným životom iným ľuďom bol príkladom. A teraz, čo sa zavezuje na záver, cirkevný zbor vo vzťahu k nemu materiálne. Za vernosť a pilnosť, ktorú pán Garaj zvláštne vo vyučovaní dietok sľubuje, oferuje mu milá staropazovská, Církevná obec každoročne túto mzdu dávať. 70 mier žita. Jedna merica, alebo tá mer, je 49,5 kg. 150 zlatých hotovostí. 6 siah dreva. Jedna siaha je 1,9 m. 3 tzv. kanatácie na sviatky, spievanie v kostole. E, senos cintorína a od každého školského chodiaceho dieťaťa sedem grajcierov, jeden vozík slamy a jedno kúra. Keď sme o tomto diskutovali na Biblickej hodine, na ktorej bol prítomný aj náš zberateľ, autor tejto publikácie, Jan Horvat, tak povedal, že ani jeden učiteľ nemal takúto plácu v celom Srieme a možno aj širšie. Teda... Bolo naozaj cieľom našich predkov, aby tie naše deti boli vychovávané v bázni Božej, aby boli vzdelané a aby prinášali dobro aj na tomto svete a chystali sa aj na život, ktorý je večný. Teda trošku o školy dnes. Buďme aj my v Božej škole či v kostole, dávajme naše deti na náboženstvo, aby sa učili tomu, čo väčšie trvá a nech Pán Boh nás požehná a obnoví vo svojej láske, keď sa k nemu navrátime.

Čas pre dnešnú reláciu sa naplnil a my už pracujeme na nových materiáloch. Napríklad je v príprave príspevok zo 7. ročníka tradičnej sedliackej zábavy v Starej Pazove alebo rozhovor s gitaristkou Anou Havranovou a tak ďalej a tak ďalej, ale o tom až na budúce, kedy vás privíta a bude sprevádzať kolegyňa Zdenka Kožíková. Ďakujeme, že ste nás sledovali až do tejto chvíle a prajeme ešte pekný zvyšok dňa.